V nedeľu 30. apríla 2017 sa uskutočnila výročná schôdza Zväzu postihnutých civilizačnými chorobami a Slovenského zväzu telesne postihnutých v Mani. Program zahŕňal okrem iného voľbu návrhovej komisie, voľbu overovateľa zápisnice, zhodnotenie práce za rok 2016, hospodárenie s finančnými prostriedkami za uplynulý rok, správu o činnosti revíznej komisie, plán práce na rok 2017 plus rozpočet, ale i blahoželania jubilantom, nechýbala tombola, bola večera a voľná diskusia. Výročná schôdza bola spríjemnená kultúrnym programom. Šli dievčence vence viť, šli dievčence vence viť sitkom, sita rita sitkom vence viť. Uskutočníme výročnú členskú schôdzu a výborové schôdze. Uctíme si jubilujúcich členov, navštívime ťažko chorých počas celého roka, zorganizujeme prednášku so zdravotníckou tematikou, obdarujeme drobnou pozornosťou naše deti pri príležitosti Dňa detí a Mikuláša, navštívime skôr narodených a ťažko chorých počas vianočných sviatkov, zorganizujeme jednodňový výlet spojený s kúpaním v Štúrove, Komárne, Patinciach. Ďalej v roku 2017 budeme mať zase opäť športovo-relaxačný deň v Tvrdošovciach. Bude to v mesiaci júni, okolo 20. júna. My sme sa mali tam na tom kúpalisku, tak ako aj predminulé dva roky, stretnúť. Fakt je taký, že teda je plná sála. To svedčí o tom, že máte záujem o vzájomné stretnutie sa o túto výročnú schôdzu, to svedčí o dobrej organizácii pani predsedkyni aj celého výboru. Naozaj tá ich celoročná práca je veľmi aktívna, za čo jej chcem aj mene obce poďakovať, aj za spoluprácu, ktorú máme medzi obcov a teda vašou organizáciou, hlavne pri organizovaní požitalských folklórnych slávností, pri tom organizovaní toho stola, ktorý tam teda vy robíte. Vždy je tam ochota z vašej strany na pomoc a spoluprácu a rovnaká ochota je aj zo strany obce, pretože naozaj si to zaslúžite všetci, ktorí ste tu na, aj teda tí, ktorí nemohli prísť. Takže ja vám prajem aj výboru, aj pani predsedkyni, aj do budúcna veľa zdravia, vytrvalosti, síl, energie, optimizmu, a aby sme sa o rok zase takto všetci stretli na takomto peknom spoločnom podujatí.